veľký záväzok k tomu, aby som využil všetky svoje doterajšie skúsenosti, znalosti, schopnosti k tomu, aby som jeho dôveru nesklamal, aby som svojou prácou nejakým spôsobom bol užitočný na napredovaní mestského úradu. Pre mňa je veľkou výhodou to, že mesto Žiar nad Hronom je v dobrej kondícii, dobre funguje, čiže neočakávam nejaké zásadné zmeny, čo sa týka personálu a týchto ďalších vecí. Samozrejme sa budem musieť podrobne zoznámiť s prostredím, do ktorého idem, spoznať všetkých vedúcich oddelení, odborov, porozprávať sa o tom, aké majú oni vízie a ciele, kde sa chcú profesne a nejakou svojou činnosťou do konca volebného obdobia posunúť. A čo sa týka mojej práce, budem sa snažiť to, aby nikto v budúcnosti nemohol povedať, že rozhodnutie pána primátora osloviť ma na spoluprácu bolo nesprávne. Budem sa snažiť maximálne korektne vychádzať s poslancami mestského zastupiteľstva a byť čo najužitočnejší v tomto procese. Mojou ambíciou je to, aby som pomáhal pánovi primátorovi pri naplňaní jeho volebného programu, s ktorým sa stotožňujem a kde sú naozaj veľké výzvy, ktoré keď sa nám podaria naplniť, tak budeme asi všetci spokojní. Tým, že nie som rodený Žiarčan, chcem byť takým príkladom toho, že v tomto meste sa dá dobre žiť, dá sa tu nájsť domov a preto sa budem snažiť vytvárať také podmienky pre občanov v meste, aby nemali potrebu sa z mesta Žiar odsťahovať a aby dokonca do mesta Žiar prichádzali noví obyvatelia, s ktorými budeme dobre vychádzať.